Redstone ďalšieho videa. Počkať, určite viete, prečo neboli videá. Tak sa tady nerobte prekvapenými. Počkaj, ty to nevieš? Bože, písali sme to na našu Facebook stránku. No jasne, ty nemáš like. Utekaj ho tam dať, ale vieš čo, po videu, nechce sa mi teraz čakať na teba, než sa prihlásíš. Po videu rozklikni popisok a tam klikni na like našej stránky. Ďakujem. Pre tých, čo ste nevideli náš post na Facebooku, museli sme sa učiť na testovanie deviatakov, ktoré, ako viete, písali všetci deviatáci na Slovensku. K tomu ešte budeme písať príjmačky. Keďže sme sa tento týždeň dosť učili, keďže v stredu sme ho písali a po strede sme mali ešte pár vecí do školy dorobiť. Ja napríklad ešte robím niečo na strednú školu navyše, tak sme proste nestíhali. Ja dúfam, že tomu všetci chápete a môžeme ísť konečne na video. Dnes som si pre vás pripravil úlovky z print screenu 2, keďže minulý diel skladal veľmi veľký úspech, čo ešte 91 lajkov a 6 dislajkov. No to 6 dislajkov to vymažeme a je tam 85 lajkov. Tak som sa rozhodol natočiť pokračovanie. Môžeme ísť na to. Prvá fotka z našej veľmi neobľúbenej hry Minecraft, ktorú každý pozná a povedzme, že už je to moc mainstream. Pokračujme. Očividne tady niekto schytal Rusáka na kompete, keďže z angličtiny to prekladal do ruštiny. My CSK to dobre poznáme. Tady sú odfotení admin nejakej stránky. Persiflores, Joseph Kane, Bruno Fausto, admin. Tu by měl být určitě hack. Mě tam zabudli pripísať dnes. To napravia aj napíšem. I want my dick, ja chcem svůj. What the fuck? Vážne? 3 sedmičky? Ja tu mám niečo iné. A teraz sa ukáž. To co tady bude uklúďat. Ak si pamätáte prvý diel, z podobnej stránky sme našli nejakú konverzáciu. Tady je ďalšia. A aký si je tu link? Láka ma to. Viete čo? Ja to prepíšem. Toto sa nestalo. Hello. Ďalšia stránka, kde sú vyznačení administrátori a moderátori. A ja tam nie som. Na tejto fotke si očividne niekto s e-mailom luis.gastaso@hotmail.com nechal poslať niečo z tej stránky, možno výpis. No počkať, ak je to nejaká, no viete aká stránka, očividne tam má $200, čo si nie je málo. No a o 4 ráno, keď mu to poslali, zlobivej hošík. Tady je už mi niečo viac blízke a to je Sony Vegas. Toto je 12 Sony Vegas a týpeček tady má ako si video z Minecraftu, vidím, že je žiadny strich. Ďalší používateľ, ktorý má e-mail zavináč hotmail.com. Ľudia, vy ste prasatá. Akýsi stream je tu odfotený a 500 ľudí na streamu, 31 000 follow, easy win. Ja si myslím, že takto keby vás veľa chodilo na naše streamy, no by sme skákali z okna od radosti. Tady je konverzácia niekoho, kto mu napísal, že je gay. A on mu napísal: numero CMG, love.
táto správa ma dojala. Tady je akási reklama, kde kočka pozerá do krabice, ako keby tam videla myš. No, očividne je to akási reklama a je tam háčko, takže... Z tejto fotky som hladný. Čo to je? Nejaký... Big orange. Tak hladný som, hej, po točení idem jesť. Ľudia, v minulom dieli ste mi písali, že tá onlineovka, čo som o nej hovoril, bol Travian. Je aj toto Travian? Ty kokos, error. Fuj. By the way, asi takto to vyzerá, keď neskočí nejaký error. Red? Ojojojoj, nech to tady fotil svůj stav účtu, očividne, asi. A no, minulý diel sme tam mali typa, ktorý tam mal 2000 $. Tento tu má, neviem či to znamená libry, asi libry, že 0,00, 1,8, asi tak ako náš YouTube kanál. Hahaha, toto nám vyzerá na nejakého skúseného gramatika. Že by našiel chybu a musel to označiť. Máte tu chybu, tady má byť medzera. Red? Haló? Ja myslím teba. Nejaká práca v cineme. Toto je iná liga ako tie moje sračky. Tady očividne niekto naznačoval niekomu, čo má kliknúť. Tu, proste tu. Ľudia, prosím vás, ak niekto viete, napíšte mi do komentárov, čo je toto za hra. Rád by som sa na ňu niekedy pozrel, keďže všade ju vidím, všade z nej vidím všelijaké obrázky a vôbec neviem, o čo sa jedná. Aby som bol trochu v obraze, prosím, napíšte mi do komentárov jej meno. Ďakujem. Milujem, keď niekto proste označí, máte fotku veľkú a nedá hlúpy ksicht a proste niekto toho takto zoberie a označí. To je asi najlepšie, čo sa môže urobiť. Potom to vyzerá fakt vtipne. Toto je ako matematika. To je graf, ktorý nedáva zmysel. Toto, ak vám to dáva zmysel, uznávam vás. Ďalší Minecraft a toto mal byť pokus o auto. Ak áno, tak hneď na prvý pohľad som si ho všimol, teda ako jasné. Nejaká príroda, normálne tu máme odskrinovanú nejakú prírodu. Asi z Google Map, očividne. A pekne, ty kokos, mi to pripomnelo leto. Momentálne je sichravo a tak ako nesvietí slnko, prší. Na prv počasie, čo vám poviem. Takéto počasie nech už je pekné leto. OK ľudia, ja už myslím, že už je čas to ukončiť. Nahrávam to cez 1 hodinu, tak dúfam, že vám z toho zostriham nejaké normálne 15-10 minútové video. Inak ľudia, ak by ste chceli tretí diel úlovkov z print screenu, dáme si nejakú hranicu, ktorú musíme prekonať. Povedzme 70 lajkov. Ak na tomto videu bude 70 lajkov, bude tretí diel úlovkov z print screenu. Všetci neviem kedy, ale určite, ak by ste prekročili túto hranicu, určite bude. No, mne už nezostáva nič iné, ako dúfať, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že nás ospravedlníte za to, že neboli 2 týždne videá, ale tak, škola je škola, no. To je asi všetko a čau.